Takže víťazom ocenenia Miloš roka 2008 sa za rok 2008 stáva Miloš Pavlovský. Áno, ja si myslím, že potom si zaslúži aj Petra za krásne druhé miesto. Ďakujem, ďakujem. Ja si dovolím odevzdať. Čo povedí? Príhovor, Milo. Milo, ty musíš byť teraz nevysmiatý, ale to v očiach, tak, vieš. Emócie, ukáž emócie. Tichučko, decka, Miloš hovorí. Miloš, chce mikrofón, dobre? Ja ho vidím. Tam je te počujem. Ľubíme ťa, ďakujeme ti, Miloš, ty si náš Miloš. Nalejte mu prvo aj ľudia, prosím vás. Alkohol pre víťaza. Toto už mám. Rýžu. Toto je... Majú biorýžu. No my už máme. To je Jim Jarmusch. Kde máš ten papierik s tými menami? Ďakujem pekne. Miloš, pokojne plač. Som veľmi poctený, že práve ja som tým oceneným. Práve ja? Ako práve ja? Miloš roka. Stenograf. To je jeden spoluveter do Švela 4. Ale kde by bolo ešte to 4, keď som tu bol sám? To je pravda. Musíme tu byť ale všetci veľa. Sám partia, to nie, to sa nedá. Ale keď je to toľký, proste, keby niekto nebolo vás, nie som to ani ja. Ďakujeme ti, Miloš.